V hĺbkach tropických morí, medzi riasami a koralovými útesmi sa skrýva vzácny a tajomný dravec. Vodný had dlhokrídlový. Jeho tenké telo sa krúti medzi rastlinami, takmer neviditeľne, ako živý prameň svetla v priezračnej vode. Takmer nikto ho nevidel vo voľnej prírode, ale tí, ktorí sa s ním stretli, opisujú pocit hlbokého úžasu. Nie je to len had, je to skutočný majster maskovania a náhleho útoku. Nemá rád otvorené priestory. Jeho dlhé plutvy a pružné telo sú dokonale prispôsobené plávaniu medzi koralovými labyrintmi, kde každý tieň a každý prúd vody je signálom na opatrnosť. Voda je tu teplá, ale každý centimeter je súčasťou zložitej rovnováhy života. Pre vodného hada je pohyb náročným úsilím, ktoré vynakladá iba keď je to nevyhnutné. Mnohé jeho vlastnosti zostávajú záhadou. Jeho oči sú malé, ale neuveriteľne presné, schopné zachytiť drobné chvenia koristi na stovky centimetrov od neho. Keď korisť vstúpi do zorného poľa, jeho telo sa okamžite ohýba a pohyb, ktorý sa zdá byť pomalý a ladný, sa mení na bleskový útok. Toto spojenie pokojného postupu a okamžitej reakcie ho robí jedným z najefektívnejších dravcov svojej úrovne. Takmer vždy je skrytý v útesoch a riasach, splyne s okoným. Jeho farba sa pohybuje od svetlo-zeleného po hnedú, čo mu umožňuje byť neviditeľným v akejkoľvek časti podvodného lesa. Každý lov je starostlivo naplánovaná operácia, kde každý pohyb má význam. Medzi miestnymi rybami a drobnými bestavovcami je jeho prítomnosť takmer nezaznamenateľná, až kým nie je príliš neskoro. Tento dravec nepozerá na všetko, vyberá korisť rozumne, koná s chladným výpočtom, čo ho robí unikátnym v podvodnej ekosystéme. Porozumenie jeho správaniu prichádza len cez pozorovanie a trpezlivosť. Vedci uvádzajú, že väčšina stretnutí s hadom dlhokrídlovým bola náhodná prostredníctvom zriedkavých videonahrávok alebo nálezov na pličine. Ale aj tieto fragmenty ukazujú, aký harmonický je jeho životný štýl. Ticho, skrytosť a náhly pohyb. Jeho telo je pokryté hladkými šupinami. Klože sa vo vode a odráža slnečné odlesky prenikajúce na pličinu. Pohybuje sa takmer bezhlučne a iba keď zrak zachytí korisť, energia sa koncentruje v každom ohybe, vytvárajúca prudké zrýchlenie. V týchto chvíľach sa zdá, že všetko okolo spomaluje a had koná s absolútnou presnosťou. Život vodného hada dlhokrídlového je večná hra maskovania a trpezlivosti. Učí, že pre dravca nie je dôležitejšia rýchlosť, ale stratégia. Nie je hluk, ale ticho. Nie je sila, ale výpočet. Každý okamih jeho existencie je harmóniou s morským prostredím, ktoré začíname len chápať. Druhá časť dňa vodného hada dlhokrídlového prebieha takmer bez povšimnutia okolia. Vracia sa do svojich úkrytov medzi korálmi, klže medzi kameňmi a vetvami rias, nechávajúc za sebou iba jemné kolísanie vody. Dokonca aj v odpočinku si jeho telo zachováva pružnosť a pripravenosť na okamžitú reakciu. V tomto skrytom svete je každý centimeter priestoru dôležitý a každý pohyb má význam. Niekedy sa k nemu približujú väčšie ryby, skúmajúce útes. Pre hada to nie je hrozba, ale príležitosť. Zostáva nehybný, takmer sa rozpúšťa v okolí a jeho lovecký inštinkt hodnotí pohyb koristi. Jeho stratégia je jednoduchá a dokonalá. Čakať, pozorovať a konať iba, keď je šanca na úspech maximálna. Táto filozofia ticha z neho robí jedného z najzručnejších dravcov podvodného lesa. V tme, kde svetlo takmer nepreniká, had dlhokrídlový využíva svoje senzorické schopnosti. Jeho telo cíti vibrácie vody, čo mu umožňuje určiť prítomnosť koristi na vzdialenosť niekoľkých metrov. Ako by videl svet nie očami,
ale pocitmi, každým ohybom tela. Akýkoľvek nesprávny pohyb môže korisť vyplašiť, preto kontrola a trpezlivosť sú jeho hlavnými nástrojmi. Keď príde večer, podvodný les sa naplní jemným, zlatistým svetlom prenikajúcim cez hladinu. V týchto chvíľach sa had stáva takmer neviditeľným. Šupiny odrážajú svetlo a jeho silueta splynie s odleskami vody. Toto je čas nie na aktivitu, ale na pozorovanie. Skúma okolie, sleduje pohyb iných tvorov, hodnotí nové časti útesu, ktoré by sa mohli stať jeho lovnou oblasťou v budúcnosti. Jeho interakcia s ostatnými obyvateľmi mora je minimálna. Had nie je agresívny bez dôvodu. Ryby, kraby a drobné mekýše sa môžu pohybovať vedľa neho bez toho, aby cítili nebezpečenstvo. Ale keď sa korisť dostane príliš blízko, rozhoduje okamih. Presný úder, rýchle uchopenie a opäť ticho. Tento rytmus sa opakuje desiatky krát za noc, udržiavajúc rovnováhu podvodného sveta. Zriedkaví pozorovatelia si všimli jeho neobyčajnú gráciu. Žiadna hladká ryba, žiadny rejnok sa nepohybuje tak harmonicky v tropických útesoch ako vodný had dlhokrídlový. Jeho pohyby sú kombináciou sily, rýchlosti a absolútnej kontroly. Každý útok nie je výbuchom hnevu, ale starostlivo vypočítaná operácia, ktorá mu zabezpečuje prežitie. Pre človeka, ktorý sleduje toto stvorenie cez kameru alebo ponor, vzniká pocit dotyku tajomstva. Had dlhokrídlový pripomína, že podvodný svet skrýva nespočetné množstvo tajomstiev, ktoré sotva začíname chápať. Žije v harmónii s vodou, útesmi a prúdmi, zostávajúc takmer úplne neznámy väčšine ľudí. Jeho život je lekciou rovnováhy. Trpezlivosť, presnosť, maskovanie a schopnosť konať v správny moment. Každý okamih pod vodou je naplnený zmyslom a funkciou. Každý ohyb tela slúži prežitiu. A hoci vidíme len fragmenty jeho existencie, každý z nich nám odkrýva úžasný svet, kde sa krása a nebezpečenstvo prelínajú v dokonalosti. Nakoniec, vodný had dlhokrídlový je pripomienkou, že oceán zostáva tajomným, hlbokým a plným tvorov, ktoré žijú podľa vlastných pravidiel. Jeho ticho, grácia a presnosť z neho robia jedného z najzáhadnejších dravcov mora. Tvory schopné prežiť a prosperovať tam, kde väčšina živých bytostí nevydržala ani minútu.